každý deň i noc. Príď mi, Pane, na pomoc. Volám každý deň i noc. Príď mi, Pane, na pomoc. V mojom súžení, v mojom trápení, v mojom pádaní, v mojom stávaní. Príď mi, Pane, na pomoc. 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 V mene Otca i Syna i Ducha Svätého, milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Milé deti, milí rodičia, dnes naša farnosť zažila veľkú slávnosť birmovania, bol tu otec arcibiskup, preto sme ešte v takomto trochu rozpoložení, vždy sa tá slávnosť aj trošku natiahne. Možno ste to vnímali, že pri tom príchode do kostola tu ešte boli mnohí rodičia, birmovanci. Takže tak ako tí menší mali prvé sväté príjmanie, potom kráčame s Kristom ďalej, nikdy nás neprestáva sprevádzať na našej ceste, ponúka nám svoju lásku. My niekedy tú jeho ponuku, tú jeho priazeň, to, že chce nám dobre, tak možno tak berieme, že čo zase chce, alebo že prečo vstupuje do nášho života, nejak do toho nášho okruhu, ale keď si to tak uvedomíme, tak môžeme si naozaj tak uvedomiť, aká je to nevďačnosť. On za nás položil svoj život na kríži, vstal z mŕtvych, daroval nám večný život. Naozaj je pre nás dôležité, aby sme si tak hlboko v srdci uvedomili, že kto nám v živote chce dobré. Boh pre nás chce to najväčšie dobro, dáva nám dar života, večného života. Aby sme sa teda aj dnes pripravili na toto stretnutie s ním. Vy, deti, ktoré ste mali prvé sväté príjmanie, už tak plne prežívate liturgiu, Eucharistiu, tak v úvode svätej omše znovu si tak očistíme srdcia ľútosťou nad svojimi hriechmi. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva Tvoja. Pane Bože,
pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, sláve Boha Otca. Amen, amen, amen. Modlíme sa. Všemohúci Bože, dopraj nám sláviť s úprimnou horlivosťou tieto radostné dni na oslavu vzkrieseného Pána, aby sa jeho zmrtvých stanie, ktoré opätovne slávime, ustavične prejavovalo v našich skutkoch. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie zo skutkov apoštolov. Tu prišli niektorí z Judei a poučali bratov. Ak sa nedáte obrezať podľa Mojžišovho predpisu, po nich poslali tento list. Apoštoli a starší bratia pozdravujú bratov z pohanov v Antiochii, Sýrii a Cilícii. Počuli sme, že vás niektorí, čo vyšli z nás, znepokojili a rozvrátili vám srdcia rečami, hoci sme ich ničím nepovedali. Zdržať sa mesa, obetovaného modlám, krvi udusených zvierat a smilstva. Krvi udusených zvierat a smilstva. Ak sa budete tohoto chrániť, budete konať správne. Buďte zdraví. Počuli sme Božie slovo. Velepte Pána, všetky národy. Velepte Pána, všetky národy. Bože, buď nám milostivý a žehnaj nás, a Tvoja tvár nech žiari nad nami. Aby sa Tvoja cesta stala známou na zemi a Tvoja spása medzi všetkými národmi. Nech sa tešia a jasajú národy, že spravodlivo súdiš ľudí a spravuješ národy na zemi. Velepte Pána, všetky národy. Bože, nech ťa velebia národy, nech ťa velebia všetky národy. Nech nás Boh požehná a nech si ho ctia všetky končiny zeme. Velepte Pána, všetky národy. Čítanie z knihy Zjavenia svätého apoštola Jána. Anjel ma v duchu preniesol na veľký a vysoký vrch a ukázal mi sväté mesto Jeruzalém,
ako zostupuje z neba od Boha ožiarené Božou slávou. Jeho jas bol podobný najdrahšiemu kameňu, akoby kryštáľovo čistému kameňu jaspisu. Malo veľké a vysoké hradby. Malo 12 brán a na bránach 12 anielov a napísané mená 12 kmeňov synov Izraela. 3 brány boli od východu, 3 brány od severu, 3 brány od juhu a 3 brány od západu. Hradby mesta mali 12 základných kameňov a na nich 12 mien 12 baránkových apoštolov. Ale chrám som v ňom nevidel, lebo jeho chrámom je Pán, všemohúci Boh a baránok. A mesto nepotrebuje ani slnko, ani mesiac, aby mu svietili, lebo ho ožiaruje Božia sláva a jeho lampou je baránok. Počuli sme Božie slovo. Zachovávať moje slovo, hovorí Pán, a môj Otec ho bude milovať a prídeme k nemu. Aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanielia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: Kto ma miluje, bude zachovávať moje slovo a môj Otec ho bude milovať, prídeme k nemu a urobíme si uňho príbytok. Kto ma nemiluje, nezachováva moje slová. A slovo, ktoré počujete, nie je moje, ale Otcovo, toho, ktorý ma poslal. Toto som vám povedal, kým som ešte u vás. Ale Tešiteľ, Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, naučí vás všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám povedal. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Ale ja vám nedávam, ako svet dáva. Nech sa vám srdce nevzrušuje a nestrachuje. Počuli ste, že som vám povedal, odchádzam a prídem k vám. Keby ste ma milovali, radovali by ste sa, že idem k Otcovi, lebo Otec je väčší ako ja. A povedal som vám to teraz, skôr ako sa to stane, aby ste uverili, keď sa to stane. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Milé deti, dnes sa vám zase budem prihovárať ja, pretože diakon Dávid, v nemocnici máme takú kaplnku, ktorá je zasvetená Pane Márii, pomocnici kresťanov, je tam teraz odpust, tak išiel tam kázať. Vidíte, niekedy sme my, kňazi, diakoni, takí na roztrhanie, nie? A nie, to si myslím, že niekedy možno sa skôr tak aj radi tvárime, lebo keď pozerám na rodičov, ako sú oni na roztrhanie. Mám aj teraz sestru, ktorá má malé deti, tak si to tak vážim, že ako je váš život rodičia naplnený tou obetou, poslaním a koľko často ako musíte odpovedať na také podnety. Ale dnes by sme začali takou malou násobilkou, dobre? To si pamätá, že kedy bola Veľká noc, kedy sme ju slávili. Bolo to už dávno, niekto si možno pamätá aj dátum, dnes je 25. máj, ktorý to bol, pamätáte si? Skončilo sa pôstne obdobie, nosili sme fialovú farbu a potom bol zelený štvrtok, Veľký piatok a potom Veľká noc, keď sme prežívali
Ježišovo vzkriesenie. Kedy to bolo presne? Spomína si niekto? Asi už nie. Bolo to 20. tuším. Aha, tam je hore ruka. No. 20. apríla. Super, 20. apríla, výborne. Dobre. A možno tak po kalendári by nám to bolo ťažko vypočítať, že koľko dní už odtedy ubehlo od Veľkej noci, ale dávam takú pomôcku. Dnes slávime 6. veľkonočnú nedeľu, ktorou teda začína ten 6. veľkonočný týždeň. To znamená, že za sebou máme 5 týždňov od Veľkej noci. Tak koľko to je dní? Kto by to vedel? Kto je dobrý matematike? Ako sa to vypočíta? Mali ste už takú násobilku? Keď 5 týždňov ubehlo od Veľkej noci a každý týždeň má 7 dní, skúsime? 35. Super, tak ty si dobrá matikárka. Mamka je hrdá, že má takú dobrú matematikárku, dcéru. Áno, 5x7, 35, dnes je ten 36. deň, tak počítajme, v pondelok bude 37, 38, 39 a potom príde štvrtok a to bude 40. A čo sa udialo na 40. deň po Ježišovom vzkriesení? No, to je možno ťažké, ale zase hore ruka jedna, vie? Skúsiš? Skúsiš? Dobre, skúsme. Vystúpil na nebesia. Počúvaj, zober mikrofón, budeš miesto mňa mať, nie? Super si, áno. Na 40. deň Pán Ježiš vystúpil do neba. Niečo také zvláštne a dôležité sa udialo. Čo mám len krátkosti, možno tak túžim, pokúsim sa priblížiť. Zvlášť vám, ktorí ste začali prijímať Pána Ježiša v Eucharistii, lebo je to také veľmi dôležité, všetko to tak súvisí. Viete, sme v kostole, hej, kostol niekto musel postavil ho na Božiu slávu, aby sa tu mohli konať bohoslúžby. Ale tento kostol, on je v podstate symbol toho, čo postavil Ježiš. Ježiš je naozaj niekto ako taký veľký stavbár, ktorý postavil síce nie celkom tak viditeľne, alebo nie tak z tehál, alebo z kameňa a z malty, ale on postavil Boží chrám. Postavil ho tak, že spojil nebo a zem. A preto vystúpil do neba, pretože sa stáva našim veľkňazom, kňazom, ktorý v nebi vo svojom vzkriesenom ľudskom tele sa prihovára za nás a pred nebeským Otcom zastupuje celé stvorenie. Aj nás, ktorí sme tu teraz. Tak ako kňaz, prináša obety pri oltári modlitby, tak vlastne tiež iba zastupuje Krista, pravého kňaza, veľkňaza, ktorý takto v nebi sa za nás všetkých prihovára a modlí sa za nás. Vedie nás do neba k večnej spáse. To je cirkev, to je ten Boží chrám, to je to spoločenstvo, alebo Kristovo telo, niekedy to nazývame. Dobre, je toho možno trochu veľa, tak skúsim takým krátkym príbehom pripomenúť možno, prečo je tým ústredným. Spomínate si možno na kázeň minulý týždeň, keď som priniesol loptu a povedal som tak, ako futbal sa nedá hrať bez lopty, tak my nemôžeme prežívať kresťanský život bez Eucharistie. Stalo sa raz taká vec, že, počúvate, išiel jeden človek večer domov a prepadli ho nejakí zlí ľudia, mali so sebou zbraň, chceli od neho peniaze, ale v tej chvíli sa tam objavil ďalší človek, ktorý videl, čo sa deje a chcel pomôcť tomu, ktorého prepadli, aby sa mu nič nestalo. A keď videl, že mu idú ublížiť, že ho idú zabiť, tak sa vlastne postavil pred neho a sám sa obetoval a zomrel za toho človeka. Schytal guľku za ňoho, aby nezomrel ten, ktorého prepadli. Celú túto scénu videl z okna jeden maliar. Videl, ako celé to videl, hej, tak ako sa to stalo a veľmi ho to zasiahlo, tak ako by to asi zasiahlo každého z nás, keby sme boli svedkami takejto nejakej dramatickej situácie, pri ktorej nielenže zomrie človek, ale človek, ktorý sa obetuje za toho blížneho. A tak dlho to tak v sebe nosil, bol tým tak veľmi rozrušený, až sa nakoniec rozhodol namaľovať celú tú scénu, ako ju tak nosil v hlave, v pamäti, ako ju videl, celú tú situáciu, ako tam boli tí zlí ľudia, ktorí išli ublížiť tomu jednému, ako sa ten dobrý človek postavil, aby sa obetoval za svojho priateľa, aby ten nezomrel. A keď namaľoval tento obraz, tak raz
na jeho dvere, do jeho ateliéru zaklopal nejaký človek. Predstavil sa a povedal, viete, ja som ten, ktorému vtedy zachránili život. Môžem sa pozrieť na ten obraz. Môžem sa na ňo pozrieť, lebo viete, je tam ten môj kamarát, ktorý vtedy sa za mňa obetoval. A ja by som si ten obraz veľmi chcel kúpiť, aby som si každý deň mohol takto pripomínať toho môjho drahého človeka, ktorý bol taký veľký priateľ, ako Ježiš hovorí, že nik nemá väčšiu lásku ako ten, kto položí svoj život za svojich priateľov. Eucharistia je takýto obraz. Nie je namaľovaný štecom a farbami, ale je to obraz prostredníctvom chleba a vína, ktorý nám pripomína, čo Pán Ježiš za nás vykonal. Že za nás lásky umrel na kríži. A preto my sme ako tí, ktorých Ježiš zachránil svojou smrťou na kríži. A preto, keď prichádzame do kostola, slávime Eucharistiu a vždy si pripomíname, ako by sme hľadeli na ten obraz toho, čo Ježiš za nás spravil. A nielen to, obraz len je reprezentácia, no to už tak rozprávam, nie? Pre deti jednoducho. Ale obraz len znázorňuje nejakú skutočnosť, ale sviatosť, ona sprítomňuje to, čo znázorňuje. To znamená, že nielen sa pozeráme akoby na ten chlieb a víno ako na obraz, ale veríme, že v ňom je pravdivo prítomné to Ježišovo telo a krv, ktorú za nás vylial na kríži. Telo, ktoré obetoval za nás a krv, ktorú za nás vylial. A preto, keď prichádzame na sväté príjmanie, stále a stále prežívame túto veľkú lásku, ktorú mal Boh nám, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Ježiš v dnešnom evanjeliu hovorí, nezanechávam vás ako siroty, odchádzam do neba, ale je to preto, aby sme sa mohli stať súčasťou tohto Božieho chrámu, aby sme aj my mohli mať účasť na nebeskej liturgii, na oslave anielov a svätých v nebi. Naozaj, bolo by pekné, a je to tak, keby sme kostol prežívali ako kúsok neba, do ktorého máme dar vstúpiť a kde môžeme príjmať z oltára dar Božieho života, ukrytého v kúsku chleba a v kalichu, v ktorom sa víno premieňa pri svätej omši na Ježišovu krv. Ďakujme Bohu za tieto dary a usilujme sa naozaj odpovedať, aby sme neboli nevďační, aby sme kráčali v našom živote tak, ako by sme držali za ruku Ježiša, ktorý nám ju ponúka, lebo on nás vedie do večného života, k večnej radosti. Amen. Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počas Ducha Svätého narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncija Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zosnulý, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen.
Bratia a sestry, dôverujme Kristovi, ktorý nás pozbudzuje, aby sme sa nebáli, ale očakávali Ducha Svätého. Preto sa spoločne modlíme. Prosíme ťa, Kriste, za Tvoju cirkev, aby bola svetlom národov. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za predstaviteľov štátov, aby svoj ľud viedli k svornosti a pokoju. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za učiteľov teológie, aby v Duchu Svetom predkladali pravú náuku. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za mladých ľudí, ktorí sa pripravujú na prijatie birmovania, aby vrúcne túžili po daroch Ducha Svätého. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za deti, ktoré sa pripravujú na prvé sväté príjmanie, aby sa ti natrvalo zasvetili. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za seba samých, aby sme poslušne prijímali rozhodnutia učiteľského úradu cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za zdravie, Božie požehnanie pre nášho brata Tomáša, za ktorého je obetovaná táto svätá omša. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, vyslíš naše prosby a zachovaj nás vo svojej milosti, aby v nás prebýval Tvoj duch ako v svojom chráme, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Čo chvália Boha. My sme deti, čo chvália Boha. My sme deti, čo majú radosť, čo majú vieru, čo chvália Boha. My sme deti, čo chvália Boha. My sme deti, čo chvália Boha. My sme deti, čo majú radosť, čo majú vieru, čo chvália Boha. Hlava hore a hlava dole, kývajúca vpravo vľavo, a hlava hore a hlava dole, kývajúca vpravo vľavo. My sme deti, čo chvália Boha. My sme deti, čo chvália Boha. My sme deti, čo majú radosť, čo majú vieru, čo chvália Boha. A ruky hore a ruky dole, kývajú sa trávo vľavo. A ruky hore a ruky dole, kývajú sa trávo vľavo. My sme deti, čo chvália Boha. My sme deti, čo chvália Boha. Práci ľudských rúk, aby sa nám stal duchovným náplňom. Príjmi nás, Pane. Nezaľúbenie v Tvojich očiach. Áno. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Pane, príjmi naše modlitby, ktorými sprevádzame tieto obetné dary a láskavo nás očistí, aby sme mohli dôstojne sláviť sviatosť Tvojej lásky skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami, I s duchom Tvojím, hore srdcia, máme i duchu
Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné Teba, Pane, velebiť v každom čase, ale slávnostnejšie v tento čas, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný baránok. Lebo keď obetoval svoje telo, završil starozákonné obety v pravde kríža, a keď sa ti ponúkol za našu spásu, bol zároveň kňazom, oltárom i obetným baránkom. Preto ľudstvo po celom svete plesá nesmiernou veľkonočnou radosťou, ale anielské zástupy neprestajne spievajú chválospev na Tvoju slávu. Naozaj si svätý, Pane, a požehnaný je Tvoj Syn, Ježiš Kristus, ktorého si nám poslal ako priateľa malých a chudobných. On nás naučil, ako máme milovať Teba, nášho Otca, ako sa aj my navzájom máme milovať, ako bratia a sestry. Prišiel oslobodiť ľudí od hriechu, ktorý ich vzdialuje od Teba, a vykoreniť z ich srdc nenávisť, ktorá robí človeka zlým a nešťastným. Prisľúbil nám Ducha Svätého, ktorý zostane vždy s nami, aby sme žili ako Tvoje deti. Prosíme ťa, Bože náš Otec, zošli svojho Svätého Ducha, aby sa tento chlieb a toto víno stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, ako mal umrieť na kríži, zanechal nám veľký znak svojej lásky. Pri poslednej večeri so svojimi učeníkmi vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával im ho hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne vzal kalich s vínom, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme, a Tvoje zmrtvých vstanie
vzdávame, kým neprídeš sláva. Pane, slávime pamiatku Tvojho Syna, Spasiteľa sveta, ktorý zomrel a vstal z mŕtvych. On sa dáva do našich rúk a my Ti ho obetujeme ako našu obetu zmierenia a pokoja. Sláva Ti, Bože náš, že nás tak miluješ. Vypočuj, Pane, našu modlitbu a udeľ ducha svojej lásky všetkým, čo majú účasť na tejto sviatostnej hostine, a daj, aby sme boli v Tvojej cirkvi jedno srdce a jedna duša spolu s naším pápežom Levom, s naším biskupom Bernardom, pomocným biskupom Markom i so všetkými biskupmi na svete a so všetkými, čo slúžia Tvojmu ľudu. Nech sme jedno srdce, nech sme jedna duša, na Tvoju slávu, Pane. Pane, žehnaj a ochraňuj našich rodičov, našich bratov a priateľov i tých, ktorých dosť nemilujeme. Pamätaj na našich zosnulých, príjmi ich láskavo do svojho domu. Nech sme jedno srdce, nech sme jedna duša, na Tvoju slávu, Pane. Svätý Otče, nám všetkým svojim deťom pomôž prísť k Tebe, aby sme sa večne radovali v Tvojom kráľovstve s preblahoslavenou Pannou Máriou, Matkou Božou i našou Matkou. A budeme Ti so všetkými Ježišovými priateľmi neprestajne spievať na slávu a chválu. Nech sme jedno srdce, nech sme jedna duša, na Tvoju slávu, Pane. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratstva, láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami.
Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Najvyšší štít hlbšia je, než do
ovečka stratila sa nám. Pán Ježiš povedal, ja ťa pohľadám. Ovečka, stovečka stratila sa nám. Pán Ježiš povedal, ja ťa pohľadám. Neskončíme v sieti, na cestu nám svietiš. Neskončíme v jame, keď ťa v srdci máme. Ovečka, stovečka stratila sa nám. Pán Ježiš povedal, ja ťa pohľadám. Ovečka, stovečka stratila sa nám. Pán Ježiš povedal, ja ťa pohľadám. V závejoch aj v búrkach, vždy sme v tvojich rukách. Neskončíme v jame, keď ťa v srdci máme. Ovečka, stovečka stratila sa nám. Pán Ježiš povedal, ja ťa pohľadám. Ovečka, stovečka stratila sa nám. Pán Ježiš povedal, ja ťa pohľadám. Neskončíme v sieti, na cestu nám svietiš. Neskončíme v jame, keď ťa v srdci máme. Ovečka, stovečka stratila sa nám. Pán Ježiš povedal, ja ťa pohľadám. Ovečka, stovečka stratila sa nám. Pán Ježiš povedal, ja ťa pohľadám. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, Kristovým zmrtvých staním si nám otvoril cestu do večného života. Zveľaďuj v nás účinky veľkonočného tajomstva a naplň naše srdcia silou spásonosného pokrmu, ktorý sme prijali skrze Krista nášho Pána. Amen. Prosím, ešte si chvíľku môžete sadnúť a ja prečítam oznamy. Túto nedeľu je májová zbierka na kostol. Budúcu nedeľu je v celej arcidiecéze vyhlásená tá zbierka na mass media, na naše katolícke časopisy alebo teda aj televíziu, tak srdečne Pán Boh zaplať, ak aj takto podporíte dnes aj na budúci týždeň to dielo cirkvi. Pozývame vás zajtra, 26. mája, to je pondelok večer, po svätej omši 18. na veľmi pekný koncert, ktorý zaznie tu, v našom chráme ku cti Panny Márie v podaní opernej speváčky Márie Tajtákovej. Na organe hrá William Gurbáľ, hovorené slovo Martina Vašková. Sú to také krásne skladby, aj známe, ktoré možno počujete, nielen teda nejaké také populárne skladby, ale skôr tie také klasické, krásne, sakrálne hudba. Keď sme v piatok upratovali kostol s birmovancami, tak vtedy to tu nacvičovali, tak som mal nádherný zážitok, že vlastne popri tom upratovaní som si to už tak z časti vypočul. Takže kto by mal záujem, máme mesiac zasvetený Panne Márii, tak aj tento koncert bude jej venovaný zajtra večer po večernej svätej omši. Pripomínam, ako som už sa dotkol v kázni, že v tomto týždni máme slávnosť na nebo vstúpenia Pána. Je to prikázaný sviatok. Pozývame vás na sväté omše. Už tá v stredu večer bude s platnosťou o 18:00, potom vo štvrtok máme svätú omšu tu o 6:30, aj o 9:00 hodine a potom večer o 18:00. Z ostatných oznamov je tu modlitbové stretnutie, na ktoré nás pozýva Ružencové bratstvo túto nedeľu na modlitbu 4 posvätných ružencov v dome reholných sestier svätého Vincenta na Smetanovej ulici. A dávam vám tiež do pozornosti, že dnešný deň je tu v Košiciach, alebo teda slávime taký deň rodiny. Popoludní to začína program duchovný 14:20 modlitbou svätého Ruženca, potom svätá omša o 15:00, ktorú
bude celebrovať otec arcibiskup a pri nej požehná manželské páry, ktoré tento rok oslávia 25. výročie svadby. A potom o 16:30 bude pri Dolnej bráne pokračovať taký kultúrno-duchovno-spoločenský program. Sú tam aj ihrisko pre najmenších, aj nejaké také workshopy, alebo teda také tie stánky pre rodičov, keď by si možno potrebovali tiež siahnuť po nejakej pomoci, alebo po nejakej rade. Takže ak máte dnes také, že popoludne voľné, tak vás srdečne pozývam o tej 16:30, môžete zobrať deti. Myslím, že to bude veľmi fajn. Čo sa ešte týka toho dokončenia prípravy pre prvopríjmajúce deti, rozposlali sme vám e-mail, bol v ňom aj taký dotazník. Je naozaj veľmi kratučký, nezamestná vás. Prosím vás, je to dobrovoľné samozrejme, takže aj anonymné, ale ak by ste si ešte našli čas, ktorý ste ho rodičia ešte nevyplnili, lebo nám tým pomôžete. Už v stredu máme také prípravné stretnutie v našom tíme pre detskú katechézu, lebo budeme v júni už rozposielať znovu tie pozvánky na slávnosť, teda na prípravu na prvé sväté príjmanie na ďalší rok. Tak sa chceme poučiť, ak nám naozaj môžete pomôcť, ak nám poviete vašu skúsenosť, alebo nám dáte nejaké podnety, čo by sme mohli robiť lepšie, budeme radi. Myslím, že som všetko povedal, pani kostolnička. Ďakujem zboru, super. A príjmite požehnanie. Prajem vám zo srdca krásnu požehnanú nedeľu. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v pokoji. Moje malé svetielko, chcem, aby svietilo, hej.